Vitaj pri dnešnej meditácii, zameranej na zlepšenie tvojho spánku. Nájdi si pokojné a pohodlné miesto. Urob akékoľvek pohyby, ktoré tvoje telo vyžaduje, aby najbližších pár momentov ostalo relatívne nehybné. Ak sa cítiš pohodlne, zavri oči a niekoľkokrát sa zhlboka nadýchni a vydýchni. Dovoľ hociakému nápätiu či starostiam sa pomaly rozplývať. Pomaly prestaň kontrolovať svoj dých a nechaj ho prúdiť jeho prirodzeným tempom. Na chvíľu zavnímaj svoje telo od temena hlavy až po končeky prstov na nohách. Predstav si, ako by tvoje vedomie bolo skener, ktorý vyhľadáva akékoľvek napätie, tlak alebo bolesť. Ak niečo takéto zacítiš, na chvíľu sústreď svoju pozornosť len na toto miesto. Predstav si, ako s každým tvojim výdychom tieto pocity pomaly odchádzajú z tvojho tela a ty sa ponáraš bližšie a bližšie pokojnému a nič nerušenému spánku. Presuň svoju pozornosť k svojmu dýchu a k tomu, ako plynie. S každým nádychom sa tvoje telo stáva ťažším a uvoľnenejším. Každým výdychom sa pomaly ponáraj hlbšie do tejto relaxácie. Uvedomuj si, ako tvoje telo začína byť beztiažné. Predstav si, ako by si ležal na oblakoch. Ty ležíš na ich vrchu a cítiš, ako tvoje telo zaplavuje ich mäkkosť, pohodlie a pocit bezpečia. Tieto oblaky nesú celú tvoju váhu a ty nemusíš robiť vôbec nič. Tvoje svaly sa úplne uvoľňujú a ty pomaly plynieš do hlbšej a hlbšej relaxácie. Opäť presuň svoju pozornosť k svojmu dýchu a pozoruj to, ako prirodzene plynie, až kým sa tvoje telo pomaly začne presúvať až k spánku.